Ako máte uloženú plachtu v skrini? Takto alebo takto? Ak ju máte takto, potom je to super a chválim vás. Ak ju však máte takto, mám pre vás jednoduchý návod, ako plachtu pekne poskladať. Takže tu mám plachtu v rozmere 100 x 200 cm. Zoberiem vnútorný roh ľavej strany a zasuniem ho do vonkajšieho rohu a nechám voľne položené. To isté spravím na druhej strane, vnútorný roh do vonkajšieho rohu. Potom zoberiem ľavý a pravý roh, potrasiem a vložím ho do rohu na ľavej strane. Vznikne nám taký obdĺžnik. A už len skladám jedna strana, druhá strana, jedna,